My vás zdravíme u ďalšieho videa. Dnes sme tu s Jožkom dvaja. Prišli sme pobaliť veci z Marty. Tie, čo zavádzajú, aby tam zbytočne nestrašili na nej. A takisto sme ešte prišli ponahádzovať niektoré smerovky, odrázky, čo nám nesvietili. Vzadu svetlo jedno nesvietilo. Takisto aj nejaké nové ramiky sme kúpili na špezetky. Späťák nebol. No a toto cúvacie svetlo. A vlastne tieto odrázky do boku, čo sú. Takto si ideme všetko ponahádzovať, nachystať, aby bola Marta nachystaná na komplet, aby sme mohli len zobrať aj lvísňou. No a potom len Elišku naštartovať a čakať, kým príde auto pre ňu. Dnes prevážame ju. A máme tu menšiu zmenu. Náš Land Roverík dostal nové poťahy. Takisto aj komplet tepovanie. Poťahy mi šila kamarátka. Viac menej na mieru na Land Rovera. Ak by ste mali niekto záujem, tak nie je problém ušiť, ale len Land Rover auto. Je to z pevnejšej latky, z takej kvalitnejšej, cena 350 €. Komplet. Tak kto by mal záujem, nie je problém, ozvite sa mi, hodím kontakt na ňu. Idem pomôcť tomu Jožkovi. Tak, a máme tu taxík pre našu slečnu. My sme s Jožkom spravili skoro všetko. Posledné svetlo som napájal, odrázku, a zrazu mi celá pravá strana prestala svietiť. A vôbec neviem, čo tomu môže byť. Tak a sme nahodení, zaistíme a môžeme vyrážať. Asi netreba len zabuchnúť. Ktože by to kradol. A poďme za Eliškou. Martula, ty čakaj. Tak ahojte, máme tu už ďalšie 2 alebo 3 dni po prevoze Elišky. Chlapci tu už boli aj včera ťahať s Eliškou. Ja som bol včera v Bratislave na poslednom vyšetrení u neurochirurga. Bol mi pozrieť výsledky z magnetickej a všetko okolo. Tak našťastie operácia ešte nie. Povedal, že možno 10 rokov. Ale mám si dávať pozor. A niečo robiť so sebou, no, ale čo takého mi konkrétne nepovedal. Nejaké cviky som mu hovoril, že mi fyzioterapeut poradil, tak to mi povedal, že áno, to mám robiť.
to by mohlo tomu pomôcť, tak ešte uvidíme. No a chlapci toto včera vyťahali. A mne sa včera podarilo previesť Martu sem. Teraz som si bol hore zaniesť auto. Dneska som tu sám. Je sobota. Marek ten má robotu. Pepo ten tiež musel ísť kosiť. A Jojo ten už sa slúbil Marekovi Bučkovi, lebo nevedeli sme, kedy preveziem lanovku, čo aj ako bude s robotou, tak ten išiel tomu pomôcť. Ale ja to môžem hore za tedy priniesť, nachystať všetko na pondelok, aby sme mohli potom len robiť. A tu sa schováva dievčinka. Tuším aj niekto robil, lebo som tam počul pilu hučať. Ale asi skôr metravica sa vozí. Tak, a tu ju slečnu máme. Nebezpečnú. No čo? Ako si sa vyspala po včerajšej jazde rodeo? Chvála Bohu, jazda prebehla bez problémov. Nemal som ani kedy natáčať. S kamarádom sme sa tak dohodli. O 9 sme prišli ku lanovke, o pol 10 skoro. 9:45 bol, keď odchádzal s lanovkou večer. O 3:45 sme sem prišli. Nebolo ani moc kedy natáčať. Ahoj Martulka. Necháme ťa natlačiť. A ideme na to. A niektorí to tu už asi spoznávate. Snáď sa tu tento rok tiež vidíme. Mestili sme sa. No, som tu pri aute. Rozmýšľam, kde nechám Martu a dáme asi aj sem na tento bok. Ubereme autopilota a potrebujeme ešte LKTčko si z hore povyrezávať. Takže zatiaľ ostaneme asi tu. Dobre, vydýchaj sa Martulka. A tedy ostaneme tu, jedem pre LKTčku, hore vyrezať pár stromov, upratať si to tam, aby som ju tam mohol pichnúť. Ideme na to, no. Tak ja som tu, Elišku mám tu odparkovanú. Sem si dám bandasku, aby mi od spodu náhodou nešlo nejaké auto. No a tu nám bude stať Marta. A tento porast ideme robiť. Ale potrebujem v prvom rade zvaliť túto veľkú bodku. A ešte sa poviem pozrieť, či sem niečo neletí náhodou. Smerom k lanovke, aby som to teraz zvalil. A LKTčko nech to môžem upratať. A potom nachystať túto plac, kde dáme Martu. Nemal by som ísť dnes. A nemal by som byť dnes tu.
Dnes tu môžem byť, ale nemal by som dnes váľať, keďže som tu sám, je mi to jasné, ale musím tu spraviť výnimku, chcem dneska sem Martu dostať, lebo už dvaja ľudia mi dnes hovorili, že na zajtra hlasia pršať. No a Boh vie, či bude alebo nebude. A náhodou, ak by sa pustili nejaké dažde väčšie, tak potom by nebol problém sa sem dostať. Teraz je tu sucho, tak si myslím, že to nebude problém. No a nakoniec som to vybehol až hore. Tu sa budeme kotviť. Na tento pôjde bodka a na tomto bude kladka. Ešte pôjdem sem pozrieť, ale asi na tento dáme druhú kladku. A môžeme ísť. Snad sa sem chlapci dostanú buď autom alebo s LKTčkou. Nech sa veci nemusia hore driapať. Na tento budeme stávať.
No, úspešne je to za mnou. Podarilo sa tak, ako som si to predstavoval. Akurát teraz rozmýšľam, či už prísť s Martou a postaviť ju tu, alebo sa to bude odrážať, a to sa nebude odrážať až na tú cestu. Mám tam dva také buky, čo vyleteli sem. To v tom potoku ostane, si myslím. Až sa aj pustia. Tak idem asi pre Martu. Nech aspoň ako tak viem, kde bude väža. No a uvidím. Možno sa ešte pustím trošku do linky. Pepo hovoril, že ma príde pozrieť, tak možno začnem rezať. Martula, ahoj. Taký plat som ti tam spravil. Snad sa ti bude páčiť. Toto ti odhodím, aby sa nezahrabala. Paráda. Počkáme, kým dotlačí vzduch na 6. A ideme na to. No, Marta nám odprdla. Pátečku nechceme. Kam ponáhľať. Nech s tým nemixujeme do kopca. Som tu dneska sám. Nič nenavymýšľam. Je to tam meklo.
bez nehod. S vetrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí. Dobře, milí bobři. Radšej sa 2-3 krát prejdem. Skôr som mohol ísť, tu sa nemusím bať. Nemusím nejako extra moc, ale ešte môžem. Tam problém nevidím. Máme ten stromček tu. Krátke nohy mám. Nesaj vodou! Keby nebolo tak ďaleko, aj ho idem zvaliť, ale počka si. Akurát na 8 praskol, dobre. Dobre, ideme týchto 10 bodov teraz.
Dobre, to je pekné, akurát, že za tým pňom sa mi zdá, že mám benzín na vodu. Mi uciekaj z paniu. Nebudem zatiaľ nič hovoriť. Hezky. Ešte tam vyčistím 2 stromy. A Linka vyjde za nám.
Bohužiał, když se rúbe les, tak lítajú třísky. Ale prvý sa ešte neráta. To je jak 0. ročník. No, ja mám hotovo vyrezano. Už len postaviť pondelok, keď prídu chlapci, ale no uvidíme. Teraz tak pozerám, že som to hodil trošku aj viac sem do kraja. Mohol som to o pol metra dať ešte sem bližšie, aby Petka, keď sa položí, bola niekde tu. Ale zo naklaného to chodí až tady to tak, až najdobre bude. Aby on bol čo najbližšie, aby mohol sem do kanála ukladať. No uvidíme, necháme sa prekvapiť, čo aj Jožko povie pondelok. Až nebudem mať zmeko, zapneme za LKT, potiahnem sa dopredu, aby som to tu nerozbil a cúvnem naspäť o kúsok sem bližšie. No ale vyrezaní sme. Väžu máme niekde tu. Kotviaci bude tento, takže paráda. Fajn, môže byť. Tak, ja by som sa s vami rozlúčil. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa. Ďakujem takisto aj za odberateľov, čo pribudli. Je vás dosť. Za komentáre, za lajky a tak ďalej a tak ďalej. Tak, vidíme sa u ďalšieho videa. Ahojte.